Uvažujete nad bioklimatickou pergolou? Bioklimatické pergoly predstavujú moderné a funkčné riešenie zastrešenia terasy. Vďaka otočným lamelám umožňujú regulovať tienenie, svetlo aj prúdenie vzduchu podľa aktuálneho počasia. Bioklimatická pergola zároveň dodá vašej terase moderný vzhľad a zvýši komfort bývania. Vytvára ideálne miesto na posedenie s rodinou, relax po práci, aj trávenie voľného času, bez toho, aby vás obmedzovalo ostré slnko či meniace sa počasie. A prečo si vybrať práve nás? Ku každej realizácii pristupujeme individuálne a pergoly navrhujeme na mieru podľa konkrétnej terasy aj požiadaviek klienta. Zastrešíme celý proces realizácie, od zamerania a návrhu cez výrobu až po montáž. Pri každej spolupráci dbáme na ústretovosť, flexibilitu, čo najrýchlejšie dodacie lehoty a použitie špičkových materiálov a techniky. Samozrejmosťou je aj profesionálne poradenstvo a dôraz na kvalitné spracovanie. Pôsobíme v rámci celého Slovenska a rýchlo reagujeme na požiadavky klientov. Máte záujem o bioklimatickú pergolu? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a radi vám pripravíme riešenie na mieru presne podľa vašich predstav. Navštívte aj našu webovú stránku, kde sa dozviete viac informácií. Garvin, sme tu pre vás.